Takže ja vás zdravím u informačky na kanáli First Unit, poviem vám, kto sme a tak ďalej. Ešte predtým by som chcel poďakovať grafikovi Michal Wurm, ktorý nám spravil pekné logo. Čo tam tu je? Tieto 3, no ešte bolo tam jedno, sú 4. Na to som zabudol stiahnuť a s tomu veľmi pekne ďakujem. Takže poviem vám, čo robíme. Sme taká produkcia, ktorá tvorí videá z hier, gameplay, let's play, možno niekedy aj nejaké recenzie alebo tak. Chcel by som povedať, že my si budeme dávať videá na svoje kanály, ale predtým bude intro First Unit. Možno aj niekedy videá budú na tomto hlavnom kanáli. Takže tak, budeme niečo ako je Mind Movies alebo Play Plus. Takže máme zatiaľ 4 členov, naberáme ďalších, takže Kapo, ja, Stanley a Theo, dúfam, že dobre som povedal, a takže dajte nám všetkým odber, aby ste videli všetky naše videá. A ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa a čaute.